Jubilejný 5. ročník mládežníckeho šachového turnaja s názvom Memoriál Ferdinanda Bišču uskutočnil sa v priestoroch Strednej odbornej školy technickej v sobotu 14. marca. Riaditeľom turnaja bol magister Karol Petrík. V rámci tohto ročníka máme dve kategórie. V tej prvej kategórii je to súťaž Grand Prix Mládeže Slovenska. Je to už 8. ročník celkovo na Slovensku, ktorý sa hrá. A máme tu 56 účastníkov, mladých, juniorov. A máme zároveň aj 39 teraz účastníkov v turnaji B, to sú zase seniori. Právo na účasť v turnaji A mali deti narodené v roku 2001 a mladšie s ratingom maximálne 1400 bodov. Hralo sa švajčiarskym systémom na 9 kôl, pričom každý z účastníkov mal 15 minút na to, aby odohral svoju partiu. Máme tu najlepšieho hráča s ELOM bodov 1285 Kamila Belicu, ktorý je nasadený ako prvý a teda uvidíme, ako sa mu bude dariť. Právo na účasť v turnaji B mali hráči, ktorých rating bol vyšší ako 1400 bodov alebo boli narodení pred rokom 2001. V Hlohovci máme takúto šachovú základňu mladých. Je pravda, že máme tu takú trošku medzeru, čo sa výkonnosti týka našej mládeže a tých, ktorí naozaj ten hlohovecký šach držia, teda tých seniorov. A v tomto ohľade sme práve radi, že takéto turnaje môžeme robiť, aby sme získali práve nových a našli nových mladých, ktorí tu v Hlohovci a v okolí pôsobia, aby sme sa im mohli venovať a aby sme mohli na tú našu šachovú históriu nadviazať. Momentálne nemáme nejak výkonnostne silných hráčov a hráčky u nás v Hlohovci, čo sa týka mládeže. Oveľa lepšie je to samozrejme potom v seniorskej oblasti, kde máme hráčov, ktorí hrávajú dokonca aj prvú ligu a extraligu, ale na to potrebujeme nadviazať a tú mládež nájsť. Memoriál bol venovaný pamiatke Ferdinanda Bišča, ktorý bol dlhoročným srdcom šachového klubu v Hlohovci. Bol vynikajúci šachista a nestor šachového športu v našom meste. Venoval sa hlavne mládeži a rozvoju tohto športu v Hlohovci. Tak ako každý turnaj, tie prvé partie sú také rozpačité, takže švajčiarsky systém losovania vždy v prvom kole vlastne prinesie súboje silnejších hráčov s tými slabšími a tento chalan vyzerá, že je nejaký talentovaný, takže možno v budúcnosti z neho niečo bude. Akú taktiku alebo triky ste využili teda voči nemu? Žiadne triky, v podstate len dlhoročné skúsenosti. Vyhral som. Ako je to vlastne s vašou výkonnosťou? Tak existujú rôzne štatistiky, Medzinárodná šachová federácia má vlastne svoj rating a podľa toho ratingu vlastne sa dá pozrieť, že či šachista sa zlepšuje alebo nie a ten môj rating zatiaľ v súčasnosti stúpa. Odkedy sa teda vy venujete tomuto športu? Oco ma to naučil ako 5-ročného, takže 31 rokov. Tak ja som si prežil aj mládežnícke úspechy, prežil som si aj dorastenecké úspechy a v podstate aj s Hlohovcom som zažil tie slávne časy, keď sme boli majstri republiky. Sú v Hlohovci teda dobré podmienky na rozvoj tohto športu? V súčasnosti podľa mňa nie, keďže nám asi pred 5 rokmi odstúpil hlavný sponzor Slovako Pharma alebo Zentiva, takže v súčasnosti tie podmienky nie sú nejaké moc dobré. A ešte pohľad do výsledkovej listiny. Konečné poradie po 9 kolách v turnaji A. Na prvom mieste sa umiestnil Matúš Mižička z Nitrianskeho šachového klubu, na druhom mieste skončil Matej Elbek Musajev z SK Doprastav Nitra a na treťom mieste sa umiestnil Sebastián Lukáš Kostolanský z SK Slovan Bratislava. Z našich sa najlepšie darilo Andrejovi Mikušovi, ktorý sa v celkovom poradí umiestnil na 10. mieste. V turnaji B zvíťazil Peter Horecký z MŠK Sereď, ktorý získal i putovný pohár Ferdinanda Bišču. Za ním sa umiestnil domáci Michal Slamena z SK Hlohovec a na 3. mieste skončil Hlohovčan Vladimír Škreňo, ktorý momentálne reprezentuje SK Zemplín Michalovce. My by sme boli veľmi radi, keby tí, ktorí majú záujem, prišli medzi nás. Určite, pokiaľ nás chcete nájsť niekde v Hlohovci, tak sme CVČ Dúha. Mladí trénujú hore na základnej škole na Koperníkovej ulici a tam sa stretávajú vždy v piatok o 3. hodine. A čo sa týka seniorských tréningov, tak tie sa odohrávajú v útorok od 7. do 9. v Rúži. To je seniorský klub v centre mesta. A určite pozývame každého jedného záujemcu, ktorý chce či už sám prísť, alebo priviesť svoje ratolesti, aby sme šachový klub a tento šport podporili u nás v Hlohovci.